bacha na ňo. Pre istotu to zalepím, lebo nemám tam ešte toto, čo som chcel. Dáme to ešte. Máte! No, Milan, mám ísť hore? Nie, pobehať máš trošku. Trabat. A roztoč motor! Kvaká ti radio! Nech sa otočí. A otoč sa chrbtom! Hej. Lepšie. No nie som tak zvyknutý, nevadí? Radšej za neho sa postav, to je lepšie. Nie. Pohodě. Uber mi trošku. Treba ho potlačiť. Dobre. On je lenivý, lebo je ťažký na čuma. Krievka slabšie reagujú, ale stúpa strašne. To lepšie? Oprim. Tak. To je dobré. Uberme na to trošku. Čo mám robiť? Čo mám tým? Nie, vo zatiaľ šetrešem. No, vetro, nevidíš, ak pomaly letí? Uber tým. Ide dole, ne? Po obrati. Ne. Spína sa? Ne. No ty tak kde? Teraz nevidím, hej, doľava, doprava mi ho berie. Dobre. Co si veľa príde? Bojím sa vyzláčiť, vieš? Chceš si potlačiť? Nie. Nádherné. No koniec. To je. Dielka sú strašne pomalé. Však máš expa velikánske, máš veľké expa. To len expa upravíme. Teraz idem na plný plyn, Milan. V poriadku. Čakal som, že rýchlejšie pôjde na plný plyn. A nepôjde rýchlejšie, na čo? Môže je potlačený. Možno by ho trebalo, možno trošičku, Milan, Natiahnuť. natiahnuť. Lebo mi ide stále dole. Ešte viac? Je to lepšie? Hej. Teraz je to na to. Teraz je to ono. No, všetkým tak.
Nemá viac stupeň. Nádherný. Idem cez smerovku a cez krídelka trošku. Áno, áno, áno. Letí rovno, nechodí, nemám na príkoh nič. Príde dolný. Jo. Toto ide hore. To ani ten kola viac nestúpa. Ja nič, A stúpa trošku. Prosím? Trošku nastúpaj. Ale to len vtedy nemám. Tam nám treba nič napísať. Hej. To ešte na noc. Nevyšlo tam, nie? No, to zlaté ono ešte na noc. Zaletiť ďalej, z rovného na dráhu, po trochu vyššie, ale. Tak. S motorom stále. Teraz mu môžeš ubrať. A si to vyskúšaj. Ťahaj. Vedľa si. Ešte raz. Áno. Ešte raz. Krásne. Ide počúvni dole? Po obrati. Len všetko vyká. Tak. Stúpam. A na drahu. Ja ti poviem kedy. Počkaj, či to sledne. Tak. Nechám tak. Ešte rovno. Teraz. A nechaj ho. Ale to bude rýchly. Ťahaj. Vedľa si. Kunam. Tak, ešte kunam. Kunam. Toč doľeva. To je autobus, a ty ho bojíš, človeče. Ale vieš, Vieš čo má? On má zotrvačné sily veľké, chápeš? On má zotrvačné sily, chápeš, že on trvá. Vieš čo, lebo on sa sypal. Spomalený film. On je pomalý. Ja som až posledné. To je lepšie, radšej má rýchlosť. Ale videl si?